Abudža. Už si počul o tomto meste? Asi nie. Nevadí. Od toho som tu ja, aby som ti toto mesto predstavil. Takže vitaj pri sérii Všetky hlavné mestá abecedne, kľudne si sadni a uži si toto video. Abudža, hlavné mesto Nigérie, leží severne od provincie Benua. Počet obyvateľov je okolo 1,7 milióna, i keď je možné, že sa tam nachádza okolo 3,5 až 4 milióna obyvateľov, ale klasicky v afrických štátoch je ten odhad nepresný. Rozlohou nepatrí medzi najväčšie hlavné mesta, okolo 700 km². Najvyšší bod je 840 metrov nad morom. Najviac používaným jazykom je angličtina, rovnako ako v celom štáte. Mesto bolo založené v roku 1828. V roku 1976 sa dohodlo, že hlavným mestom sa stane Abudža a nahradí tak pôvodný Lagos. Lagos je doteraz najväčším mestom Nigérie, avšak kvôli centrálnej polohe Abudže a kvôli prelodneniu mesta Lagos sa dohodlo, že hlavné mesto sa presťahuje práve do Abudže. Zároveň Abudža mala pôsobiť ako symbol neutrality, tzv. Mesto pre všetkých. V meste pôsobí okolo 250 etník, z toho 50% moslimov, 30% kresťanov. Mesto postavili zahraničné firmy. Navrhol ho Japonec Kenzo Tange. V roku 1983 sa začalo budovať a v roku 1991 sa stalo hlavným mestom. Dodnes však Abudža nepôsobí ako metropolitné mesto. Môžeme povedať, že spoločenský život ostal v Lagose a Lagos naďalej na prvý pohľad pôsobí ako práve hlavné mesto. V centre Abudže sa nachádzajú aj rôzne kultúrne pamiatky, tak si ich poďme postupne predstaviť. Arabská národná mešita, tiež známa ako Nigerijská národná mešita, je národnou mešitou Nigérie. Mešita bola postavená v roku 1984 a je otvorená pre nemoslimskú verejnosť. City Park Abudža je miesto s rôznymi atrakciami. Môžeme si tu spraviť piknik a sú tu aj rôzne športové aktivity. Skvelé miesto na piknik je však aj Národný detský park a zoo. Nájdeme tu aj Magic Land s rôznymi horskými dráhami, kolotočami, atrakciami a bungee jumpingom. Veľmi známym a krásnym miestom je aj BMT Garden, botanická záhrada. Ďalej tu môžete nájsť Millennium Park, Galéria umenia Nike, Jabi Park alebo Central Park. Zaujímavosťou je, že celé mesto je rozdelené kvázi na také dve skupiny. Prvá skupina je centrum mesta. Centrum mesta je moderné, na africké pomery je až veľmi moderné. Je tu prístup k obchodným centrám, kinám, môžete tu relaxovať, nájdete tu rôzne inštitúcie, ministerstva a všetko, čo v podstate v hlavnom meste by ste očakávali, že môžete nájsť. Okolie mesta tvoria slumové štvrte, kde sa vo veľkom množstve šíria choroby ako HIV, malária. Je dosť známe o tomto meste, že chýba klasická stredná vrstva, čož spôsobuje obrovský problém, pretože tu vzniká obrovský rozdiel medzi tým centrom mesta a práve tou slumovou časťou, ktorá pokrýva okraj mesta. Priemerná mzda obyvateľa Abudže je približne $1 na deň. Viete si to vôbec predstaviť? Infraštruktúra je vo veľmi dobrom stave, samozrejme bavíme sa o centre mesta. Áno, viem, toto mesto není tak zaujímavé ako Abu Dhabi, ale verím tomu, že by sa našlo aj veľa nadšencov, ktorí by išlo skôr do takýchto podmienok a skôr by sa mu páčilo toto mesto, tak dúfam, že niekedy môžete využiť aj niečo z tohto videa. A ďakujem, že sledujete. Vidíme sa pri ďalšom videu.